Po upršanom víkende máme pre vás pripravené opäť najčerstvejšie novinky zo sveta showbiznisu. Vítajte v Top Star. Finálový večer súťaže Miss Slovensko sa nezadržateľne blíži. 12 dievčat spolu s filmovacím a produkčným tímom má už za sebou zahraničné sústredenie. Konalo sa v exotickom Ománe. Žije si ako milionár. Aspoň tak by sa to na prvý pohľad mohlo zdať. Ak sa totiž chce sympatický Dano Dangle premiesniť, nepoužije auto, ale lietadlo. V týchto príbehoch sa určite nájdete aj vy. Nový seriál Tomáša Diana prinesie vtipné scénky každodenného života. Herecké duo opísalo tento projekt ich očami. Vo svojej vlastnej rodinnej vile má výťah. Ani sa nečudujeme, keď má až 3 poschodia. Moderátor a humorista Oliver Andráši žije v ozajstnom luxuse a prepichu. My vás teraz do jeho veľkolepého sídla vezmeme. Vyzerá ako mäsožravec, no predstavte si, nie je. Napriek tomu má vysekané telo. To by ste asi na trénera Janiho Landla nepovedali však. Herec Adi Hajdu je vždy dobre naladený a zábavný, no nie vždy bolo tomu tak. Vraj sa vedel poriadne vystresovať, najmä pred predstavením, a vďaka rade od pána Milana Lasicu sa naučil, ako sa šetriť. Eurovíziu vyhrala tohtoročná víťazka už v roku 2012. Teraz sa vrátila a vyhrala znova. Stala sa tak prvou ženou v histórii súťaže. Skupina Modus oslávila minulý rok 55 rokov a ešte stále tvoria nové veci. A teraz prinášajú novinku, nehovor mi, ktorú naspievala Carmen Pál Baláš. Ak chcete vedieť, ktorý známy bývalý hokejista si zmeria svoje sily v klietke s reperom Momom, nenechajte si ujsť, sa je Trashy Top Star. Dovidenia.